Viete, čo kritizovať je strašne ľahko, áno. Ale ja by som rád, keby sa tie chodníky upravili, pretože keď idem treba asi, ja neviem, popri hračkárne a podobne, tak vyzerám ako ožratý, pretože ten chodník je jak vlnovka, áno. Takže to je, keby ste išli po mori, áno, kde vstúpite, tam sa zatackáte. No. A vy ste ešte mladá, ale nám starším to už robí problémy. Áno, to je jedna vec. A druhá vec je tá, že chodníky popri cestách tiež. Vidím, že už sa tam robí, ale na to, aby sa robil pri preglejky, bývalé preglejky, teraz je to Neumann chodník, tak muselo tam zabiť skutočne chlapa. Koľko ešte musí zabiť, aby sa niekto zobudil, že nie sú chodníky? Ja by som to povedala takto, to sú dve veci. Je oprava miestnych ciest a chodníkov a potom je táto nová investícia, ktorá je vlastne na tej ulici Bystrickej. Možno najprv by som išla k tej ulici Bystrickej, kde vlastne pred bývalou preglejkou sa urobila spevnená plocha súbežná s cestou druhej triedy 428 v meste Žarnovica. Trošku musím poopraviť, nebolo to vlastne v súvislosti s tým, že tam niekoho zrazilo, pretože neviem detaily, či ten človek išiel za čiarou alebo išiel po tejto ploche, ale toto už bolo pripravované niekedy skôr, keďže tomuto predchádza projektová dokumentácia, verejné obstarávanie na firmu a práve teraz tento mesiac sa ukončil, tento týždeň táto spevnená plocha sa ukončila. Investorom bolo mesto Žarnovica, zhotoviteľom bola firma Šopa, ktorá vlastne vyhrala na základe cenovej ponuky túto zákazku. Celková čiastka a celkové náklady na túto rekonštrukciu boli cca 45 600 eur z DPH. A keď tie technické údaje by som povedala, že celková plocha je 366 metrov štvorcových, dĺžka je 209 metrov toho chodníka, začína 2 metrov a končí na 0,90, je až po firmu Neumann Energy. Hlavne sa to robilo z toho dôvodu, že tam aj študenti chodia na odbornú školu prilahlú a zamestnanci do prilahlých firiem, ktorí tam pracujú. Takže toto sme riešili ako novú investíciu a samozrejme každý rok samospráva investuje do rekonštrukcie a asfaltovania existujúcich chodníkov a v rámci mesta. Tento rok takisto bola súťaž, vyhrala to spoločnosť Via Service Voznica. Celková cena práce je cca 88 tisíc a môžem spomenúť, práve prebiehajú tieto práce, takže na Lukavici prebiehali v Žarnovickej hute, máme naplánované ulica Slobody, Májová ulica, Fraňa Kráľa, sídlisko Klakovská ulica na Reviskom podzámčí, na Obrancov mieru, na Partizánskej ulici, na Hviezdoslavovej ulici, na Tehelnej ulici, nad Mlynom, na Novej ulici, Ludovita Štúra ulica, Petra Jilemnického, na námestí SMP, Februárová ulica, Františka Hečku, Bystrická ulica, Železničná ulica na Gremenici a Ladislava Osvalda. Aby som zhrnula, ako toto vlastne funguje, my zmapujeme celé mesto. Samozrejme, musíme sa pozerať, koľko máme finančných prostriedkov odsúhlasených, koľko máme v rozpočte, lebo toto nie sú kapitálové, toto sú vlastne bežné prostriedky. S tým, že možno keby sme chceli fakt každý kúsok, ktorý sa nám nepáči, aby sme potrebovali možno aj 400 tisíc, ale vždy vyberáme tie priority. Áno, pán má pravdu, čo sa týka týchto chodníkov, ani mne sa osobne nepáčia, ktoré sú, ako je teda papierníctvo alebo od kamienu smerom mestskému úradu. Mi to pripomína, ako keby bol možno kopírovaný terén. Určite sa budeme aj týmto zamýšľať, či si nejaké projekty, lebo tento chodník nie je teda správny od mestského úradu až teda pod tých kabinovcov reštauráciu. Čo ma teší, že vlastne aj minulý rok, aj tento rok sme už také ucelené úseky aj v rámci sídliska. Ešte nám na sídlisku ostali, ako je tá bývalá banická bytovka zelená zadnej časti. Nejaký čas, máme tam aj vozičkárov, takže to sa bude do budúceho roka prenášať. Ukončila sa taká časť, ktorá bola v zadnej časti chodník za bytovým domom a ak si všimli, tak vlastne od reštaurácie alebo teda od Papuči takzvanej celým sídliskom až po tú Klakovskú ulicu sa vyspravil ten chodník.
Má to potom iný efekt. Potom pri škole 1-4, tá bytovka na Klakovskej ulici. A čo ma ďalej teší, že postupujeme aj v rekonštrukcii ciest a chodníkov v areáli Cintorína. Pred dvomi rokmi sa zhruba urobila tá spevnená plocha, to námestičko. Vlani sme urobili časť miestneho chodníka od Domu smútku po tú ďalšiu cestičku. A teraz v dĺžke 35,5 metra, keď vôjdeme na Cintorín, tak po pravej strane sa vlastne v týchto dňoch sa to frezuje. Zbrusuje ten betón tam, čo je, a tam bude nový chodník. Je to miesto posledného odpočinku, všetci tam chodia za svojimi teda pozostalými, a nech to miesto je teda dôstojné, takže každý rok mám taká moja myšlienka je urobiť ucelený pás nejakého toho chodníka, aby to teda na budúce roky vydržalo. Čo sa týka ďalej bezpečnosti, nadviažem možno na... Ja by som sa ešte spýtal, že či ste si to spočítali, že keby ste naraz chceli investovať do všetkých tých chodníkov oprav, ktoré si to už teda vyžadujú, že či máte nejakú sumu, že koľko by mesto potrebovalo? Suma celá nie je, lebo keď sme my všetko spísali, a teda bol odborná spôsobná osoba, prešla si a my sme potom vybrali tie priority, lebo sme videli, že kde je teda ten najhorší úsek, a to sa potom naceňovalo. A to bolo zhruba teraz za tých 88 tisíc aj z DPH, no teda ono to bola vyššia suma, len sa súťažilo, hej, tak lebo ideš v tých cenkrosových cenách podľa teda tých priemerných, a potom už záleží teda, ako dá firma tie ceny. Okrem asfaltovania samozrejme je aj ten premnotris, kde vlastne je tá metóda iná, to je to striekanie tých ciest, kde sú tie trhliny, to takisto sme robili napríklad na celo od križovatky Fraňa Krála, ako sa ide od školy až k Cintorínu napríklad, také trhliny sú, takže toto ešte pomôže na ďalšie roky. A to, čo vlastne nám zostalo, čo sme teda vyhodnotili tento rok, že ešte nie je, no, bolo by to treba urobiť, ale sú aj horšie úseky, prenášame do ďalšieho roka. Samozrejme, aj občania nám dávajú podnety, veď nevidíme všetko, hej, každý si vidia tej svojej ulici, takže sme tomu naklonení a potom to vyhodnocujeme týmto spôsobom. Jasne. Tak toľko k tomuto. Dobre, tak minule sme sa teda myslím, že to bolo na ostatnom teda takomto stretnutí, sme sa rozprávali o pripravovaných projektoch. Jeden s ním, teda časť toho bol práve aj tento chodník pri bývalej Preglejke, ale tam vtedy si teda hovorila, že sa chystajú aj nejaké iné veci na Bystrickej, teda myslím tým rôzne prechody od, ja neviem, pri moteli až po Sadku. Áno. A v akom stave to je momentálne? Takto riešenie dopravného značenia prechodov prechodcov, samozrejme, čo sa týka osvetlenia, regulácia dopravy, tak celá Bystrická ulica má to zadané, je to zložitý proces. Ja som myslela, že budeme o tomto čase to budeme mať hotové, no ale bohužiaľ, jedno je, čo ja chcem, a druhá je, čo povoluje systém, alebo teda celková tá byrokracia je taká, aká je. Že prešli sme si niekoľkokrát s projektantkou, ktorú sme teda museli na základe prieskumu vybrať. Tá teraz rieši tieto prechody na Bystrickej ulici, pripravuje projektovú dokumentáciu. Čo už je hotová dokumentácia projektová, tak je na ulici Dolnej pri obuve Blichár, kde vlastne zahŕňa aj prechod prechodcov k bývalému motelu. Tam je pripravená dokumentácia a je na pripomienkovanie a na odsúhlasovanie dopravnému inžinierovi, taký je postup. A potom ešte, čo je u dopravného inžiniera, je aj dokumentácia hotová pri zdravotnom stredisku. Tam by mal byť tiež, tam chýba prechod prechodcov od večierky alebo tej žltej kvázi bytovky smerom zdravotnému stredisku na túto druhú časť. Takže uvidíme, ako sa nám vyjadí dopravný inžinier. No a ďalšia, kde sa ešte pripraví dokumentácia, je pri lesáckej bytovke. Keď ideme ku križovatke, môžeme nazvať od pošty, pravo je na Cintorín, na ľavo je na sídlisko, tak tam nie je prechod prechodcov, tak tam je navrhovaný prechod prechodcov od tej lesáckej bytovky. Prechod musí byť urobený z chodníka na chodník, tam by to splňalo, plus osvetlenie. A ak si dobre spomínate, tak tam je zelený pás v tej križovatke, tak ten by mal byť tiež potom odstránený, len tam sa ešte vyhodnocujú, aké sú tam siete v tej časti. Mm-hmm. Takže toto je taká predstava do budúcna, čo sa pripravuje. Ja mám taký zámer, že aspoň dva z týchto, čo už sú na pripomienkovaní, keby sa do konca tohto roku urobili, zrealizovali, uvidíme, ako sa nám to podarí. To sa týka prechodov. No a ďalšie investície, pripravované veci, môžem spomenúť napríklad podľa
Neviem, či občania si všimli, tí, čo chodia hlavne okrutou na Lukavicu. V niektorých miestach podmýva miestnu komunikáciu. Je to možno spôsobené aj poveternostným plývom, dažďom, alebo teda sme zistili, že aj zvieratá vlastne z toho kopca idú, preskakujú zábradlie, idú možno do hrona k vode s tým, že nie je to dobré, pretože táto cesta je dosť úzka, už sme mali problémy v minulosti, tak v súčasnosti sme dali objednávku na zameranie, polohopis, výškopis, geologický posudok, vizuálna obliadka, kde vlastne v tejto časti zhruba 2,4 km chceme to mať pripravené pre tvorbu projektovej dokumentácie a keď budeme mať túto dokumentáciu, ja budem musieť hľadať finančné zdroje, či teda už taký zámer je ministerstvo financií alebo ministerstvo dopravy, či taká možnosť bude, alebo na to určite nebudeme mať ako mesto peniaze. No a o čo by sa tam jednalo? O kompletný 2,5 kilometrový oporný múr? Toto 2,4 kilometra je celá vlastne tá časť okruty, kde vidíme to ohrozenie, ale momentálne si môžete všimnúť, sú vyznačené niektoré miesta. Je to asi na 8 miestach, kde taký problém je, že to zábradlie je pomaly vo vzduchu. Budeme musieť začať vlastne samozrejme tým, kde sú tie najkritickejšie problémy. Čiže sa to ako keby podmýva hlavná cesta, áno, ale je tam v podstate zosun smerom do Hrona, hej? Lebo predtým tam bol problém opačný, že z vrchu, z toho svahu padalo na cestu, tam áno. Sa svah, teraz je to opačne, spopod cesty sa... Áno, ale vlastne spôsobuje to možno aj tá voda, ktorá ide z tých kopcov. Ono sa pripravuje kopu vecí, čo možno ľudia nevidia navonok. Keď už je možno chodník hotový, alebo cesta opravená, ale čo za tým všetkým je, niekto môže komentovať, že sa tu nič nerobí. No tu sa robí až, teda by som povedala, na to, aké sú finančné prostriedky a dispozícii až dosť v rámci možností, pretože fakt každý projekt obnáša za tým kopu práce zamestnancov a všetkých ľudí okolo. Napríklad o projekte revitalizácie školského dvora v základnej škole, čo máme teda pripravený, bude informovať kolega projektový manažer a takisto o projekte rekonštrukcie základnej školy prvého stupňa bude on informovať samostatnej relácii. Ja by som sa vrátila možno v základnej škole tým, že čo je teda mimo rekonštrukcie, mali sme tam havarijný stav, vydutá podlaha. Ešte minulý rok sme kontaktovali regionálny úrad školskej správy Banskej Bystrice o poskytnutie finančných prostriedkov, bola taká možnosť. Až tento rok sme teda dostali kladné stanovisko, vo výške 29 000 nám finančné prostriedky prišli, posunuli sme ich v základnej škole, taký bol postup. Projektoví manažéri v spolupráci so zamestnancami základnej školy urobili verejné obstarávanie. Momentálne tam firma už dokončieva tieto podlahy. Vybroval sa starý betonový podklad, vymenili sa poškodené časti vodovodného potrubia, podlaha sa odizolovala a bol daný nový antihydritový podter, na ktorý sa dá vinilový obklad. Momentálne to schne, má to ešte vlhkosť, takže nejaký ten týždeň ešte musíme počkať, aby teda to bolo úplne ukončené. No a priestory tieto chodie budú opäť bezpečné k využívaniu. To, čo sa týka tejto školy 1-4 a samozrejme musím vyzdvihnúť, že aj v základnej škole druhý stupeň, čo je, cez prázdne nezahálali, nabehli tam remeselníci a spomeniem napríklad len, čo je vlastne kompetencií. Školská jedáleň je financovaná z odriadovateľa, základná škola ako pedagogickí zamestnanci sú priamo zo štátu. Takže na podlahu do jedálne sa poskytlo 12 500 eur. Tá podlaha by mala takisto tento týždeň už byť hotová, teda k použitiu vhodná. No a čo sa týkalo vedenie základnej školy, riešilo zborovňu, stierkovanie, elektroinštaláciu, malovanie, kladenie novej podlahy, nakúpil sa nový nábytok do zborovne, v telocvični sa vlastne robila výroba a montáž krytov na tie radiátory, kúpili sa toaletné misy, kupoval sa nábytok do dvoch učební, vonkajšie žalúzie sa dávali, no a opravoval sa aj interiér vonkajšieho dvora. Takže keď zoberiem to aj s tou podlahou do jedálne, tak zhruba 43 000 eur za tieto 2 mesiace vlastne sa minulo na investície a obnovu v rámci základnej školy prvého a druhého stupňa. Plus samozrejme tých 29 000, čo sme získali v ministerstve školstva.
Jasne. A plus tam ešte ten veľký projekt ihriska, o ktorom budeme hovoriť. A to budeme, áno, to je zvlášť, to je zvlášť úplne projekt. Ja viem, že ste napriek tomu, že si pred chvíľkou povedala, že tých peňazí veľa v súčasnosti nemáte v meste, viem, že idete robiť teda ďalší veľký projekt, takú revitalizáciu parku, a síce parku pri zdravotnom stredisku. Áno, má to názov Zelená oáza v meste. My sme niekedy pred rokom tento projekt urobili, sme sa zapojili vtedy, to bola cez nejakú nadáciu, tej sme neboli úspešní, no a teraz taká možnosť bola cez ministerstvo financií, bola taká výzva. Tak sme ho oprášili a podali sme ho opäť a tam sme boli teda úspešní s tým, že ministerstvo financií nám poskytlo 12 750 eur, ktoré budú teda použité na revitalizáciu toho priestoru, ako je bytový dom na Mierovej, prilahlý a zdravotné stredisko. Cieľom projektu je zmeniť tvár novou výsadbou rastlín, teda a zelenie stromov. Čiže takže priebehu, len rastliny, ako žiadny mobiliár. Je tam na to projekt, je tam aj mobiliár samozrejme, takže vlastne priebehu jesene by sme sa chceli do toho pustiť. Do konca roka máme na to ešte čas, no ale takisto musíme vybrať nejakú firmu a potom budeme pokračovať. Fajn, tak ja myslím, že pre túto chvíľu by to teda mohlo stačiť. Ešte sa pozrieme na ďalšie veci, ale to si necháme až do budúcej relácie. Takže pre túto chvíľu ďakujem za informácie. Ja ďakujem.